Ako to vyzeralo v takomto koncentračnom tábore? Teda Bergen-Belsen ten sa postavil 1939, ale zo začiatku to bolo pre zajacov, teda polských a ruských zajacov tam prišli a tí Nemci ich tam držali v prípade, že ich môžu vymeniť za nemeckých zajacov v tých anglických rukách. Alebo tých, ale keď my sme tam prišli 1944, teda v novembri, to bolo jak peklo na zemi. Teda, to sa vôbec nedá opísať, pretože tí ľudia, tam bol veľký hlad. A už toho času tam už boli aj židovskí zavretí, teda tam držali aj Židov z Holandska, z Belgie, z Polska. A už toho času tam hladovali, tam bola strašná zima a tam bola epidémia tyfusu, čo teda Bergen-Belsen nebol tábor, kde ľudí zabíjali, ale tam ľudí mreli z hladu a zo zimy a epidémie tyfusu. No, epidémia tyfusu to je, že človek je prehnaný, teda potom oslabne a potom nemá sílu zobrať jedlo a pomaly umre. Ten konec bol, že umre. To, keď niekto dostal tyfus, to vôbec to nebolo možné prežiť, lebo tam neboli lieky a tam nebolo nič. Zima samozrejme, to bolo na severnej Nemecku, to bolo 70 km od Hanoveru na severu. A tam zima padla 20-25 stupňov pod nulu. Teda, a my sme nemali kabáty, ale to my sme len zobrali každý jeden malý kufor so sebou. A tam sme mali niekoľko svetrov alebo niečo, čo sme mali. A to bolo všetko, takže držať sa teplo, nemali sme kúrenie, sme nemali, to bol taký drevený barak. A tak my sme sa držali teplo, že sme sedeli 4-5 na posteli, sme zobrali tí deky z tých 4-5 postel, to sme dali na seba a tak sme sedeli hodiny, dny sa držať, aby sme boli, aby nám bolo teplo. No a samozrejme ľudia zomierali v stovkách. A potom už v januári, keď prišli aj ľudia z Auschwitzu k nám, tam obyvateľstvo naraz sa zväčšilo z 25 tisíc na 65 tisíc. Tam nebolo miesto. A keď tak toľko mnoho ľudí bolo, ľudia mreli tisíce. Napríklad v marci, apríli, za mesiac, mesačne zomrelo 17 tisíc ľudí. A tí zomreli len z epidémie a hladu. Takže tí podmienky tam boli, to sa nedá vôbec hovoriť o tom. Tí mŕtvoli potom už nemohli ani pochovať alebo zhoreť tí mŕtvoli, tí boli len nechané tak vonku pred nami, jeden meter vysoko, až pokiaľ človek môže vidieť. Na oslobodenia pred našim blokom bolo 15 tisíc mŕtvol. A títo mŕtvoli tam hnili a ten smrad a všetko, čo bolo okolo nás, to je úplne neopísateľný, ale my sme tam žili, my sme tam necítili. My sme tam jeden druhého hnali, ako deti sme sa hnali okolo medzi tými mŕtvolami. Teda to, ako hovorím, to bolo peklo na zemi.